Ku výstave Šupky k 50-ročnej existencii školy sme sa postupne dostali ako tím. Pracovali sme v zložení Evka Čarnoka, Žolt Lukáč, Noémi Racová a Martin Fek, ktorého sme prizvali v takej tej záverečnejšej fáze a vytvoril grafický vizuál tých výstav. Chceli sme, aby obe tie výstavy boli tak graficky, vizuálne spriaznené, zviazané a myslím si, že sa to aj podarilo. O logu ste, myslím, mali o tom grafickom vizuále prednášku predtým, či bude? Ešte len bude. Takže o tom sa dozviete viac za chvíľku. Takže prvá výstava, ktorú ste teda možno navštívili, možno nie, je Shop Experience. Tu je vlastne pozvánka na ňu, trvá do 21.1.2024, čiže ešte je celkom čas si ju pozrieť. Je to taká výstava, kde sme sledovali takú niekoľko ako keby vrstiev významov v tom výstavnom vočine, pretože to nemala byť iba nejaká výstava exponátov výtvarných a malo to čosi prezrádzať o tej škole samotnej, o jej histórii, takých tých historických nánosoch, o tom, ako vlastne prebieha ten nejaký proces tvorivý medzi pedagógom a študentom. Čiže bolo to dosť náročné nejakým spôsobom to vyjadriť, nejako to sklbiť. Že tu sa pozeráme na taký hlavný pohľad v múzeu Vojtecha Lefflera. Výstavu ináč podporil Fond na podporu umenia, takže viaceré, okrem teda samotnej galérie, takže sa viaceré inštitúcie na tom podielali. No, takže v podstate to Shop Experience sme chceli, aby tam boli predstavené nejaké tie tvorivé cesty pedagógov a bývalých študentov. Čiže nie len samotní pedagógovia súčasní, ktorí sú tam nejakým spôsobom zastúpení, ale hlavne vlastne bývalí študenti, ktorí sa sami stali pedagógmi, čiže výtvarného umenia. Čiže vlastne ako keby sa podieľajú na rozširovaní tej kreatívnej výtvarnej skúsenosti pedagogickej, okrem toho, že sú výraznými, činnými, tvorivými osobnosťami. Čiže sa nám to tak prelínalo. Aj súčasní pedagógovia, aj bývalí pedagógovia, aj vlastne študenti bývalí školy, ktorí sa stali pedagógmi. Takže je to vlastne taká veľmi zvláštna cesta, ako učiť teda nejakým spôsobom umenie. Takže výtvarné umenie, takže to sme tiež chceli nejakým spôsobom priblížiť. Čiže teraz si predstavíme nejaké tie vrstvy, to vrstvenie tej výstavy, aby sme nejakým spôsobom priblížili, o čom to teda je. Takže určite ste si všetci všimli také rôzne inštalačné prvky, ktoré sú prevzaté z prostredia školy. Sú to autentické lavice alebo autentické stoličky školské, ktoré sú súčasťou tej expozície. Na tej čelnej stene sa nachádza vlastne tapeta, ktorá je vytvorená z výberu fotografií pána Smieška, ktorý dlhoročne dokumentoval, vlastne dlhé roky, 10 ročia učil na Šupke a dokumentoval teda tých činných pedagógov, ktorí boli zároveň silnými výtvarnými osobnosťami. Ide zase len o nejaký výber tých portrétov, pretože tá výstava nemá proste ambíciu nejakým spôsobom všetkých zmapovať, ale ukázať tie, ako vravím, jednotlivé nejaké snaženie, nejaké vrstvy. Takže dá sa povedať, že každá škola umeleckého priemyslu má už vlastne aj v tom názve umelecký a priemysel zakodované jednak to umelecké smerovanie, ktoré smeruje skôr k tomu individuálnemu, jedinečnému alebo tvorivému. A potom druhá
taká rovina je ten umelecký priemysel, čiže vlastne tá širšie ako keby používanie tých umeleckých princípov alebo umelecko-remeselných. Či už je to produkcia priemyslu, kreatívny priemysel, zasahovanie do životného štýlu, formovanie remeselných princípov, módy, dizajnu, architektúry. Čiže naozaj tá škola, ako prostredníctvom svojich absolventov, dokáže zasahovať do veľmi širokých oblastí kreativity. Ale vlastne to, čo to spája, je vlastne ten výtvarný kreatívny princíp. No a tento koncept spojenia ako keby umeleckej školy a remesla a architektúry aj dizajnu vlastne prvýkrát zadefinovala umelecká škola v Bauhause v medzivojnovom období 20. rokoch, ktorú nakoniec zrušili fašisti. A vlastne tam sa to sformovalo, ten spôsob toho učenia od tých vôbec jednotlivých okruhov vzdelania cez základné kurzy, cez majstrovské skúšky a vlastne malo to taký aj cechovo-umelecko-remeselný základ. Ale vlastne vizuálny jazyk, ktorý používali, alebo výtvarný, bol vlastne čistý funkcionalizmus. Takže vlastne tento Bauhaus bol taký zakladateľský počin a vlastne ako reakcie na tento koncept strednej školy a strednej vyššej školy sa rodia ďalšie školy a aj naše územie bolo tým ovplyvnené samozrejme tej strednej Európy alebo východnej a veľmi známa je medzivojnová bratislavská Šurka, škola umeleckých remesiel, ktorá vlastne presne mala aj kontakty s Bauhausom priamy, že László Mohyňať tam prednášal, ktorý bol významný príslušník Bauhausu. No a až po vojne, druhej svetovej vojne, vznikajú nástupnícke školy umeleckého priemyslu v Bratislave, potom Kremnica. Kremnica je vlastne charakteristická tým, že reaguje aj na to nejaké miestne nivo, to znamená, že sa orientuje na tie kovy, zlatníctvo. Samozrejme sú tam aj iné odbory, bola tam hračka a dnes už tá škola zanikla. No a v roku 1973 sa založila aj Šupka v Košiciach, ktorá vlastne najprv koexistovala, alebo bola ako nejaký odbor na škole, stavebnej priemyselnej škole v Košiciach, vlastne stavebnej priemyslovke. A prvý riaditeľ, ako zakladateľ bol pán Seliga a prvý riaditeľ Hanák vlastne už našli novú budovu školy, ktorej škola vlastne pôsobí dodnes. Takže to je nejaký základ, z ktorého vlastne vychádzajú tie umelecko-priemyselné školy. Vrátim sa späť k výstave. Výstava samotná mala aj evokovať nejaké také princípy toho tvorivého chaosu alebo tvorivého princípu, že keď niečo vytváram nejaké umelecké dielo alebo umelecko-remeselné, tak musí mať na to vlastne vhodné prostriedky, ktoré tá škola poskytuje, ale zároveň veľmi často vlastne dochádza k nejakému ako keby kopeniu tých vecí a z toho chaosu vzniká nejaká nová vec. Čiže to sme sledovali tou inštaláciou, ktorú máme vo výklade výstavy, teda vo výklade výstavnej miestnosti, kde sme vlastne voľne nainštalovali také tie pracovné pomôcky, nádoby, formy, farby, aby sme poukázali na tú procesuálnosť toho tvorivého procesu. Čiže na jeho postup nejaký. Čiže to by malo byť takým úvodom, aby to tí ľudí nejakým spôsobom aj pritiahlo a uviedlo. A v tej prvej miestnosti sme napríklad predstavili výtvarníkov, maliarov, či plošné médium, okrem Zdenky Blonskej. Tu vystával napríklad Vladimír Jeník, ktorý je vlastne konfrontovaný s ďalšími dielami vlastne mladej generácie výtvarných umelcov. Napríklad Rada Repického, určite všetci poznáte, ktorý vlastne učil na Šupke dlho. Tu je pohľad zase z opačnej strany. Tu
tu vlastne prichádzame do takej strednej časti tej výstavy, kde sme zvolili taký výstavný prvok, ktorý je možno netradičný a predstavuje aj akýsi archív. Archív vlastne toho umeleckého poznania, jednak študentského a jednak tých pedagógov. Čiže vlastne arbory, skrine, v ktorých sa uchovávajú plošné veci, tak vlastne sú tam použité ako výstavný muzeálny, dá sa povedať, prvok. A chceli sme aj poskytnúť tým divákom, ktorí prídu na tú výstavu, tú voľnosť toho výberu, možnosť tam listovať v tých veciach, aby si sami nejako hľadali tie svoje preferencie. A zase sme v tejto časti poukázali na tú históriu školy, kde sú fotografie z archívu pána Smieška, ktoré ukazujú to dianie na škole, čiže nejde o portréty, ale skôr o tie ako keby udalosti z ateliérov, z zemiakových brigád, vlastne na ten život školy v minulosti. Gros sú vlastne fotografie z tých 70., 80. rokov 20. storočia. Čiže zase to je nejaký taký muzeálny prvok, muzeálno-dokumentačný prvok, ktorý dokumentuje to dianie, to historické dianie na tej škole. Ale zase prostredníctvom takých živých fotografií. To je zase pohľad, kde vidíme tú lavicu s kronikou školy. Zase ďalší veľmi zaujímavý aspekt, že sme vytiahli tie kroniky, sú dve, pretože to vlastne ukazuje veľmi dobre, keď si v tých kronikách listujete to dobové dianie na škole, ale v takej formálnej podobe, pretože to bolo veľmi diktované vlastne dobovou ideológiou, čiže tam vlastne okrem takej tej grafickej dokumentácie, tej dobovej nejakej úrovne grafiky, nájdete aj vlastne také, dá sa povedať, formálne záležitosti, ale vlastne popis toho, čo sa dialo na škole. No a vlastne v tejto časti sme použili alebo vystavili hlavne diela pedagógov, ktorí pôsobia na vysokých školách, ale vlastne študovali na škole umeleckého priemyslu v Košiciach. Vidíme tam dielo napríklad Javorika, vedľa vidíme Andreja Haščáka, kde urobil plakát Bauhaus aj s použitím ďalšieho pedagóga školy písma, teda Sama Čarnokého. Čiže nám to vznikali zase také nejaké ďalšie väzby a prepojenia. Alebo pán Stankovci, ktorý bol vlastne rektor školy výtvarných umení, Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave. Čiže naozaj ide o ľudí, ktorí v tom pedagogickom procese dosiahli ako vysokú úroveň a zároveň sú teda tvoriví umelci. Oproti na druhej strane máme Biľaka, ktorý je významným tvorcom písma v svetovom meradle, alebo teda pri najmenšom v európskom. Čiže máme ako keby tú takú reprezentatívnu vzorku tých ľudí. A tu na druhej strane tej výstavy sa nachádzajú také, dá sa povedať, také kútiky, koje, ktoré každá má poukázať na niečo iné. Tu je napríklad na ľavej strane na obrázku projekt Andrej Čepišákovej, ktorý poukazuje práve na to širšie také kreatívne ako keby pôsobenie tých bývalých absolventov. Ona absolvovala keramiku, výtvarné spracovanie keramiky a porcelánu a dlhodobo pôsobí na košickej výtvarnej scéne, ale toto je projekt, kde zadávala vlastne tvorbu takých drobných plastických keramických predmetov ľuďom v lučeneckej továrni na výrobu keramiky alebo teda z toho okolitého prostredia. Čiže vlastne presne tam ako keby rozširovala to kreatívne vedomie tých ľudí a prvýkrát možno, že tí ľudia robili nejakým spôsobom niečo voľné, niečo tvorivé, pretože mnohí tam napríklad vyrábajú tehly. Čiže vlastne to ukazuje na ten široký akože potenciál toho ako keby pedagogicko-kreatívnych možností tých bývalých absolventov. No a tu vedľa máme ešte taký
tiež interaktívny kútik v podstate s dielom pána Čepeka, ktoré zase ukazuje ten rozmer tej možnosti knihy, ilustrácie a takisto je určený na použitie, aby si tí ľudia, tí diváci tie dielka popozerali a nejakým spôsobom ich vnímali. No a ako všetci viete, a mnohí ste to absolvovali, tak zároveň ten priestor školy teda je zároveň ako keby tá výstava rozšírením priestoru školy, pretože sa tu konajú vlastne hodiny rôznych predmetov, ja neviem, dejín dizajnu alebo dejín umenia, nejaké kresliarské hodiny, pokiaľ viem. Takže vlastne vytvorili sme, si myslím, taký celkom živý priestor, taký rámec, s ktorým sa dá pracovať v tom ďalšom pedagogickom procese, čiže vlastne ako keby ukazujeme aj ďalej, hej, to výstavou. Že tie možnosti sa nekončia, ale pokračujú. No a druhá výstava, ako všetci asi viete, sa volá Fenomény expozície Rezy. Je to taký názov, ktorý pre niekoho je trošku možno záhadný. Fenomény majú vysvetliť ako keby jednotlivé výtvarné také celky, druhy umenia, výtvarné fenomény, expozície, že sa to deje expozičným spôsobom a rezy, že to je zase určitý prierez. Zase nie je možné nejakým spôsobom všetkých významných výtvarníkov tam zastúpiť, ktorí absolvovali školu. Čiže ide o rez, o nejaký rez celým tým potenciálom. Úvodný text presne toto pomenúva a je sprevádzaný fotografiou Ruda Prekopa z roku 77, kedy sa konala zakázaná výstava, o ktorej teda asi máte nejaké povedomie, ktorú organizovali aj pedagógovia, aj študenti školy. A bola po, myslím, jednom dni zavretá, vyšla dokonca o tom osobitná publikácia. Ukazuje to vlastne na jednu vec, že tí študenti vytvárali také, že to nebolo zase len o tom nejakom pedagogickom dohľade, ale bolo to aj o tom, že tí študenti vlastne mali intelektuálny rozhľad a kriticky sa vedeli postaviť k tej dobovej realite socialistickej a vytvorili vlastne niečo kritické, niečo, čo ukázalo na tú nešťastnú dobu. A vlastne aj to skončilo pre viacerých zle. Niektorí boli vylúčení zo školy, niektorí boli s podmienkou, absolvovali, myslím, že Rudo Prekop absolvoval školu s podmienkou. Takže a dnes vlastne je to známy pedagóg, profesor, ktorý pôsobí v Prahe. Takže chceli sme vlastne tou fotkou na to ukázať na tú slobodu myslenia, že tá škola mala aj to prostredie, alebo vytvárala aj to prostredie také širšie. No a ako som už hovorila, za polstoročie tej existencie školy naozaj sa ukazuje, že tu vlastne pôsobilo množstvo ľudí, ktorí sa neskôr etablovali ako významní výtvarní umelci, architekti, dizajnéri, teda naozaj rôznych ako oblastiach výtvarného umenia. A sú to naozaj zvučné a etablované mená. Čiže vlastne nie sú to ľudia, ktorí by sa boli nejako... Že tá škola im poskytla nejaký taký základ, z ktorého mohli vyrastať, ďalej pokračovali väčšinou na vysokých školách výtvarného umenia a tvorili ďalej konzistentne a stali sa významnými tvorcami. No a vlastne tú výtvarnú individuálnu skúsenosť tých jednotlivých tvorcov, pretože ide asi o 50 ľudí, ktorí tam vystavujú, sme zoskupili do jednotlivých tzv. Fenoménov, ktoré vlastne každý ten fenomén má malý sprievodný text a tam vlastne sa poukazuje ako keby na spätosť s tou školou v tom zmysle, že ako sa ukazuje ľudia, ktorí sa orientovali viac na písmo, napríklad na škole,
alebo mali k tomu príklon, tak tam majú tie základy a tam sme poukázali na tú zase pedagogické pôsobenie mnohých výtvarníkov, ktorí pôsobia na škole alebo pôsobili. Čiže vlastne tie zase ukazujú tie jednotlivé malé textíky na tú previazanosť vlastne týchto ako keby fenoménov s tým ich školením. No a tie fenomény sme rozdelili do príbehov. Príbehy vlastne predstavujú takéto plošné médium, maľby. Ako sa ukázalo, naozaj veľa kvalitných maliarov vlastne absolvovalo túto školu a neskôr sa etablovali. Priestory konštrukcie sa zameriavajú na takéto architektonicko-dizajnerské pôsobenie priestorové alebo na priestor, ktorý využívajú umelci vo svojich dielach. Svetlo, čas, pohyb sa sústreďuje na fotografiu alebo na nejaké pohybové médiá, kde sa pracuje so svetlom, čiže film, video a podobne. Znak, písmo je výpovedné dostatočne, hmota, telo. Tam vlastne som chcela, aby sme urobili takú nadväznosť alebo zvýraznili nadväznosť na to, ako keby keramické sochárske školenie, že skúsenosť toho hmotou, ktorú získali mnohí študenti na keramike alebo na kamennosochárstve, sa prejavila v tom, že aj neskôr potom pracovali ako už etablovaní výtvarníci s hmotným médiom, s nejakým fyzickým médiom, čiže s nejakou sochárskou hmotou alebo hlinou a podobne. Tam tiež pri tej hmote tela sa nám, a zároveň tou telesnosťou ako hmotou, ktorá môže byť nejakým spôsobom aj telom, tam sa nám ukázalo tiež veľmi, si myslím, také silné to zastúpenie týchto ľudí. Taká záležitosť, ktorá smeruje do budúcna a máte vlastne aj na škole veľa tých odborov, je digitál, ktorý ukazuje vlastne na tie nové možnosti používania výtvarného média digitálneho a teda jeho otvorené pole v podstate do budúcnosti, že tomu je tiež venovaná samostatná ako keby miestnosť, kde sa sústreďuje tento fenomén. Reštaurovanie, to je vlastne sú to, pán Bosák vlastne zostavil z diel reštaurovaných diel reštaurátorov film, ktorý ukazuje a premieta teda tie jednotlivé ich akcie, ktoré si vybrali. A vlastne zase ukazuje na to, že škola vyprodukovala aj kvalitných a činných reštaurátorov, pretože tí sa dostávajú naozaj ku špičkovým záležitostiam, ktoré reštaurujú napríklad, ja neviem, kláštor v Jasove, maľby barokové kláštora v Jasove a rôzne gotické záležitosti. Čiže je to taký tiež veľmi zaujímavý okruh toho fenoménu, že škola priniesla aj toto. A teória výtvarného umenia, čo je vlastne taká oblasť, že na škole dlhodobo sú ako dôležitý predmet dejiny výtvarnej kultúry, predtým sa to volalo dejiny výtvarného umenia a vlastne zameraním na to, čo je aj teda môj prípad, že ma to tam zaujalo. A ja som sa potom následne venovala štúdiu na Vysokej škole výtvarného umenia, teórie výtvarného umenia a vlastne stala sa zo mňa kunzhistorička, teoretička výtvarného umenia. A takých nás je viacero, čiže vlastne práve formou publikácií sú prezentovaní títo ľudia, ktorí sa venujú teórii. Sú to dnes etablovaní kunzhistorici mnohí. No, takže pohľad do tej, teraz už len prebehneme, lebo už aj pomaly by sme mali končiť. Takže ak ste navštívili výstavu, tak to poznáte. Ak ste nenavštívili výstavu, tak si to môžete ešte pozrieť poriadne. Tu je vlastne tá časť, ktorá je venovaná tomu svetlu pohybu, čiže tomu fotografickému alebo teda vizuálnemu médiu, ktoré pracuje so svetlom, napríklad video. Tu je video Lucie Nímcovej,
Táto časť, tá veľká miestnosť je venovaná fenoménom príbehov a sú to naozaj veľmi také rôznorodé maľby, ktoré sú aj takým inštalačným spôsobom nezvyčajným nainštalované v nejakých takých zoskupeniach, ktoré možno nadväzujú nejaký dialog. Napríklad toto si myslím, že nadviazal celkom dobrý dialog. A také monumentálne zase posuny maľby. Tu je ten teoretický kútik, kde máme vlastne vyprezentované publikácie. Zase ide o takú interaktívnu vec v tom zmysle, že si môže návštevník tie knihy pozerať, prelistovať, zistiť, že o čo vlastne ide. Tu je pohľad do tej časti hmota telo, ktorá reprezentuje aj vlastne nejaké užitkovú keramiku s nejakým posunom, čo sme vlastne nechceli nejakým spôsobom oddelovať vlastne v duchu umelecko-priemyselnej školy, že aby tam boli aj vlastne zastúpené užitkové záležitosti a sme to mixovali. Toto je veľmi pekná kombinácia Lipkoviča a maľby Borisa Vajtoviča. To je tiež ešte súčasť hmoty tela Radovan Čerevka, ktorý je aj pedagóg na fakulte umení. A pohľad vlastne do tej ako vedľajšej miestnosti na to digitálne médium, ktoré je možno aj pohľadom do takej budúcnosti tých výtvarných odborov, ktoré sa čoraz viac teda digitalizujú. Aj keď ja dúfam, a vždy sa mi to vlastne na školách umeleckého priemyslu páčilo, že tam bola aj tá ako keby remeselná rukodielna činnosť, že tam bol priamy kontakt tej ruky a hlavy. Vlastne, že tá ruka ako keby sa stala mysliacou rukou. Takže dúfam, že aj toto vlastne ostane ako také charakteristike umelecko-priemyselných škôl. Ďakujem za pozornosť.